Dobrý deň, ja vás všetkých pozdravujem. Dnešné video budeme venovať novoluniu v rybách. Novolunie v rybách sa nám udeje už 28. februára, čiže posledný februárový deň o 1:47 minúte a bude v treťom dome. Celkovo ten marec 25 bude veľmi zaujímavý. My tam 14. marca máme spln mesiaca v panne a zároveň v ten istý deň budeme mať zatmenie mesiaca. A potom 29. marca budeme mať zatmenie slnka v Baranovi. Sa nám nejakým spôsobom začína odhalovať pravda, ale ja bližšie o tomto zatmení mesiaca a o zatmení slnka poviem až na konci tohto videa a úplne do hĺbky sa im chcem venovať až potom na video na spln. Spomínam to teraz len kvôli tomu, lebo celý ten marec bude viac menej o odhalovaní. Už toto novolunie v rybách, ktoré máme o 3 dni, je ďalším novoluním z radu prebudenia. My sme mali minulý mesiac novolunie vo Vodnárovi. To nás prebudzalo, pretože sa tam Urán hýbal zo spätného chodu do priameho chodu. O pár dní sa pohol Jupiter do priameho chodu. Novolunie vo Vodnárovi bolo o tom, že sme mali príjmať novú myšlienku, nový pohľad na dané situácie, aby sme sa mohli pohnúť dopredu a urobiť nejaké rozhodnutie. Teraz v pondelok 24.2. sa nám pohol už aj Mars do priameho chodu, na čo teda sme viacerí čakali. Čiže už to nie je o spravovaní si nejakých frustrácií, ale už je to o priamých rozhodnutiach v priamom čine. A toto novolunie v rybách je zase o prebudení z iného súdka, je to prebudenie intuície, o liečení cez slova a takisto sa viaže s uvoľnením starých presvedčení. Treba to brať ako ďalšiu lekciu, pretože my sme 29.1. privítali severný karmický úzol v rybách a južný v panne. Tá poloos, keďže sledujete moje videá, tak je nám známa, o čom je, že teda my máme ísť viac k duchovnému prebudeniu, máme na to 18 mesiacov a postupne tým, ako sa vlastne pohybujú veľkí hráči na oblohe, tak máme prísť k väčšiemu poznaniu, alebo teda k väčšiemu prebudeniu, aby sme vedeli nastaviť ten svoj život viac do rovnováhy a viac v súlade s nami samými. Treba to spájať, netreba brať vždy jeden aspekt a ten vyťahovať. Preto aj opakujem niektoré tieto veci, ktoré sme už zažili, aby to dávalo dokopy nejaký kontext, hej. Pretože toto novolunie v rybách je hlboko duchovné, je veľmi emocionálne a je v emocionálnom duchu aj transformačné. Už len kvôli tomu, že keď sa pozriete na graf, ako máme rozmiestnené planéty počas novolunia, tak my máme veľmi silno obsadený tretí dom, kde sa bude konať samotné novolunie a potom máme podstatný 7. a 8. dom a hlavne teda 8., kde máme už Mars v priamom chode v Rákovi. Práve ten Mars nám hovorí o transformácii emocionálnej, o uvoľnení starých vzorcov myslenia a o liečení, ktoré ale bude cez ten tretí dom, to znamená cez tú komunikáciu. A zároveň sa od nás chce, aby sme prijali väčšiu dôveru v život. Hlavné témy tohto novolunia sa budú týkať uvoľnenia ilúzií a klamstiev, liečenia a emocionálneho, ale aj mentálneho, keďže sa bavíme o 8. a 3. dome prebudenia. Hlavné posolstvo tohto novolunia a čo si vlastne máme uvedomovať je, že život v bolesti nie je cesta, ale že my sami máme možnosť zmeniť seba, zmeniť prežívanie našej bolesti vnútornej, emocionálnej alebo mentálnej a tým vlastne meniť aj realitu. Ako sa to prejaví v rôznych oblastiach života, to si povieme teraz. Znamenie rýb je znamenie snov, podvedomia, duchovná súcitu. Takže toto novolunie poniesie posolstvo, ktoré nám bude hovoriť o potrebe prehlbovať svoju intuíciu
a vnímať jemné signály z okolia. Tým pádom sa nechať viesť viac vnútorným hlasom ako tým, čo priamo vidíme alebo priamo počujeme. Toto novolunie nás bude učiť inak premýšľať a inak komunikovať. To znamená, že my sami sa môžeme začať vyjadrovať jemnejšie, súcitnejšie alebo kreatívnejšie a môžeme si tiež viac všímať symboly okolo nás alebo znamenia, ktoré sú nejakým spôsobom pre nás dôležité. Rovnako tak ale slová, ktoré k nám budú prichádzať, môžu byť nabité zvláštnou duchovnou energiou. Ak ste v poslednej dobe v nejakej nejasnosti alebo v nedorozumení s niekým vo vašom okolí, tak toto novolunie vám môže pomôcť priniesť uzmierenie alebo pochopenie. Môžete mať tiež pocit, že sa potrebujete viac spojiť s ľuďmi okolo seba, či už sú to vaši súrodenci, vaši susedia, vaši priatelia, vaši kolegovia, pretože vznikne nejaká situácia, ktorá prinesie novú dynamiku do tých vašich vzťahov. Nechajte sa viesť jemným posolstvám toho vesmíru, môžete mať rôzne sny alebo nejaké vnútorné vnuknutia, ktoré vás budú chcieť viesť tým správnym smerom. Zároveň sa budete učiť, akú silu majú slová, že dokážu liečiť, ale dokážu rovnako tak aj ubližovať. A preto by sme si mali byť vedomí a viac si dávať pozor na to, čo a ako a hlavne komu povieme. Ak vám niečo nesedí počas týchto dní, ak máte z niečoho vyslovene zlý pocit alebo vyslovene dobrý pocit, napriek tomu, ako sa okolnosti navonok javia, tak pravdepodobne ten váš pocit je ten skutočný a skúste si ho viacej všímať. Skúste si počas týchto dní viac všímať podtóny rozhovorov a čítať medzi riadkami, pretože vás povedie ten váš vnútorný hlas. Môžete mať možnosť pustiť staré spôsoby myslenia, ktoré vám už neslúžia a zároveň sa učiť príjmať nové myšlienkové vzorce. Ak máte pocit, že ste v poslednom období mentálne príliš vyčerpaní, tak skutočne teraz v týchto dňoch v období novolunia by vám pomohlo, ak by ste svoje pocity nejakým spôsobom dali von verbálne. To znamená, buď si ich napísali, čiže vypísať sa z toho, čo cítite, alebo vyrozprávali. Prečo je to dôležité? Pretože si potrebujete zvedomiť to, čo cítite. Pokiaľ ste človek, ktorý nerád o svojich pocitoch rozpráva, tak toto novolunie vás bude podporovať aj v kreativite. Skúste malovať, skúste skladať básne, skladať piesne, čokoľvek, akákoľvek činnosť, ktorá vám pomáha v rámci toho, aby ste sa dokázali emocionálne uvoľniť. A prečo je to dôležité, pochopíte o chvíľočku, ako pôjdem s vysvetľovaním jednotlivých aspektov tých planét, ktoré majú čo dočinenia v rámci tohto novolunia. Pokiaľ sa rozhodnete, že by ste si predsa len svoje emócie napísali na papier a môžu to byť pokojne aj vaše obavy, čiže čokoľvek, čo vás vo vašom vnútri trápi a zožiera už dlhšiu dobu, tak teraz počas tohto novolunia v rybách je až taký ako keby rituálny spôsob, tak potom môžete ten list spáliť alebo zakopať, pretože je to taký akt, ktorý symbolizuje uvoľnenie starých myšlienkových vzorcov. Novolunie v rybách hovorí o tichu medzi slovami, o tom, čo nie je vyslovené alebo priamo povedané, ale naopak, čo je cítené. My sami môžeme mať silné vhľady, tak ako som povedala, môžeme viac vedieť čítať medzi slovami, medzi riadkami toho, čo nám je hovorené. Pokiaľ sa to týka nás samých, tak ak sa pozriete na ten graf, tak vidíte, že tretí dom ide z rýb do barana počas novolunia, čo znamená, že témy ako komunikácia, myslenie, počúvanie, priateľstva, vzťahy so známymi a so súrodencami
budú sa meniť najprv cez intuitívne vnemy, cez naše pocity z hĺbky nás a až neskôr ich budeme my sami zapracovávať do dynamiky našich životov. Ako som povedala, my v tom jednom dome, v tom treťom dome máme veľmi silnú koncentráciu energií, ktoré nás tlačia do nejakých mentálnych a duchovných prebudení až osudových, pretože tam máme aj severný karmický úzol. Dôraz teda bude kladený na to, ako myslíme, ako komunikujeme, ako vnímame realitu a ľudí okolo nás. Saturn v rybách, ktorý je rovnako tak prítomný v treťom dome, nám kladie skúšky. Pozor na to, lebo môže prísť skutočná mentálna únava. Najmä ak riešite niečo, čo je pre vás naozaj dôležité. Toto obdobie, ja som to aj písala na Facebook k tomuto týždňu, je vhodné riešiť iba skutočne dôležité veci. Už nás pomaly začína severný karmický úzol učiť posolstvo, na ktoré teda máme 18 mesiacov, už v podstate len 17, lebo jeden mesiac už ten karmický úzol v rybách je. Lebo začíname si už pomaly zvedomovať, ale máme sa učiť posolstvo severného karmického úzla. To znamená premýšľať nad tým, čím si chceme a budeme zapratávať hlavu, akými myšlienkami a akými pocitmi. Pretože pokiaľ budeme mať stále tendenciu venovať sa veciam, ktoré už nemáme si púšťať do toho života, to môžu byť zbytočné kontakty, zbytočné slova, zbytočné myšlienky, nejaké analýzy, tak naozaj na konci tohto týždňa môžeme cítiť veľkú mentálnu únavu. A to už nám v podstate Saturn hovorí o tom, že pokiaľ to tak je, tak máme tendenciu si zapratávať hlavu z pohľadu vesmíru zbytočnosťami a budeme musieť začať triediť, čo je pre nás naozaj dôležité. A o tomto bude v podstate celý tento rok a časť budúceho roka. Môžeme pociťovať silné mentálne únavy v oblastiach nášho života, alebo teda silné únavy v oblastiach nášho života, kde máme severný karmický úzol v rybách, teraz tranzitný, a južný v panne, pretože znamená, že máme tendenciu priveľa nejaké oblasti analyzovať, priveľa času im venovať a tým pádom ale duchovne nerastieme. My už počas tohto novolunia budeme vystavení tomu, aby sme zistili, ako veľmi si zapratávame hlavu takzvanými zbytočnosťami a zistíme to tak, či budeme na konci tohto týždňa v nedeľu unavení, vyčerpaní, mentálne nejakým spôsobom pretlakovaní alebo ani nie. Účelom je naučiť sa vypúšťať zbytočnosti, aby sme predišli práve tomu spomenutému vyčerpaniu a únave. To znamená, že sa budeme učiť pomaly disciplinovane myslieť a byť viac duchovne odolný. Zároveň máme v treťom dome aj Merkur v rybách. Ten nám bude podporovať našu intuíciu a prinášať dôležité vhľady, či už cez tie spomínané sny alebo cez rozhovory, ktoré môžu mať hlbší význam. Severný úzol nám taktiež hovorí o tom, že je čas vnímať a dôverovať svojmu vnútornému hlasu. Môže to znieť pre mnohých ľudí veľmi spirituálne, ale je to učenie, ktoré máme mať zvládnuté o necelý rok a pol. Aby sme to nemali také jednoduché, máme tam aj prítomný Neptún. Neptún v rybách nám môže pomôcť otvoriť sa duchovnej múdrosti, ale pokiaľ ste človek, ktorý je príliš pragmatický alebo uzemnený, tak vám môže tento Neptún prinášať skôr zmätok alebo klamy. Sú to energie, s ktorými sa učíme pracovať, preto nebuďme na seba príliš prísni a netlačme na seba. Oklamaní môžeme s tým Neptúnom byť úplne všetci, čiže netreba si ani teraz namýšľať, aj pokiaľ ste duchovne zdatnejší, že vy to budete mať zmáknuté. Neptún je planéta, pri ktorej treba mať vždy rešpekt, ja to teda hovorím už dlhšie, a treba s ňou pracovať naozaj opatrne a s čistým úmyslom, inak môže veľmi nepekne pomýliť. Novolunie budeme mať v trigone na Mars v Rakovi, ktorý už máme teda od pondelka v priamom chode. Tentokrát bude v 8. dome počas novolunia. To znamená, že tento Mars nás bude podporovať v emocionálnej premene. Ja som to už naznačila na začiatku tohto videa.
o tom, čo všetko znamenal Mars v retrogradite a čo znamená, keď je znova v priamom chode. Budem dávať zvlášť video na členský kanál a budem o tom písať aj na Facebook v takej kratšej forme. V tomto novoluní ale, čo od nás chce a čo je vlastne Mars, je to symbol emocionálneho spracovania minulých bojov a zranení, z ktorých už ale my musíme odísť. To znamená, že odkaz tohto novolunia je veľmi silný a hovorí, aby sme nezostávali v bolesti, pretože už je nutné urobiť krok dopredu. Ten trigón nám hovorí o tom, že my máme energiu spracovať hlboké emocionálne témy, posunúť sa. To znamená, že ak ste ešte zaseknutí v bolesti, ktorá vznikla za posledné obdobie, tak to nie je dobré, pretože počas toho, ako bol Mars v spätnom chode, ste si mali, alebo teda ideálne by bolo, keby ste si vtedy stihli spracovať tie svoje bolesti, pretože teraz, keď je už Mars v priamom chode, tak môže ovplyvňovať vaše správanie a rozhodovanie v najbližšom období. A tam si treba dávať pozor na to, aby ste neprepadli do pocitu krivdy a obviňovania ostatných za svoje nespracované bolesti a témy. Toto je ťažká diskusia, pretože veľa z vás by mi mohlo oponovať, že sa cítite práve ubolení kvôli tomu, že vám ublížil niekto z vašich blízkych, s ktorými ste v kontakte, ale aj v takomto prípade sa chcelo, aby sme sa práve počas novolunia vo Vodnárovi a počas energií Vodnára, to znamená počas minulého mesiaca, pozreli na celú situáciu aj z iného uhla pohľadu, pretože nás malo nejaké uvedomenie, prebudenie doviesť k odpusteniu, aby sme mohli vykročiť vpred. Nechcem v tejto téme zotrvávať dlho, pretože každý si spracováva inú tému a inú bolesť, ale ak dokážete nejaké veci odpustiť, ak dokážete vykročiť z toho tieňa bolesti, že je to možné, lebo si uvedomujem, že môžu byť aj situácie, kedy to proste možné nie je v žiadnom prípade, ale pokiaľ je to možné, že sa dokážete otvoriť znova srdcom, tak teraz je ten správny moment. Pretože toto novolunie chce, aby sme nezotrvávali v tej bolesti, pretože to začne ničiť v prvom rade nás. Ten Mars v 8. dome nám pomáha k emočnému prebudeniu práve počas týchto dní. Preto som spomínala, že ak máte nejakú emocionálnu bolesť, je dobré o nej hovoriť, je dobré o nej písať, a to práve kvôli tomu, aby ste si zvedomili tie svoje emócie, a pokiaľ nedokážete o nej hovoriť a nedokážete o tej bolesti písať, tak ju dajte von akýmkoľvek iným kreatívnym spôsobom. Či je to tanec, či je to hudba, či je to písanie básne alebo malovanie. Ide o to, aby tie emócie nezostávali zaseknuté vo vašich dušiach. Pretože tá cesta v bolesti a krivde nemá byť tou cestou. My máme vykročiť k tej ceste, ktorá je viac v súlade s nami, a tá by nemala byť tá cesta bolesti. Ale samozrejme, že je to veľmi krehká téma. Ja hovorím len o tom, že pokiaľ je to možné a dokážete v sebe nájsť tú silu vykročiť a odpustiť a odplakať si to a nejakým spôsobom si to spracovať, tak je to pre vás, pre vašu dušu a vaše smerovanie veľmi dôležitý a ozdravný krok, hlavne počas tohto novolunia. Ten Mars v 8. dome počas týchto dní bude aktivovať veľmi hlboké emocionálne procesy. Nie je to o povrchných pocitoch, bude to o vnútornom emocionálnom prerode. To znamená, niektorým sa môže tá bolesť zvedomiť, prehlbiť. Môže to byť naozaj pre niektorých ľudí viac smutný čas. A to práve kvôli tomu, pretože máte pochopiť seba samých, a pokiaľ sa vám tá bolesť nejakým spôsobom prehlbí, pokiaľ budete mať pocit, že vás tie ryby ťahajú do veľkých hlbok bolesti, tak je to práve kvôli tomu, lebo vás ťahajú do oslobodenia sa od tých vnútorných blokov, ktoré vás držia v temnote. Mars by vám mal dodať odvahu.
pretože pokiaľ sa vám to podarí a vystúpite z tej temnoty, v ktorej ste, alebo teda z tých smútkov, z tých bolestí, tak dokážete naozaj váš život zmeniť. Dokážete vaše vzťahy ozdraviť, pokiaľ sú v kríze. Dokážete ozdraviť seba a pokiaľ sa to netýka vzťahov, ale týka sa to vás samých, dokážete preťať vzorce, ktoré vám neslúžia. My sme sa veľa rozprávali aj počas splnu, ktorý bol teraz snehový spln v Levovi, o emocionálnych starých vzorcoch z našich minulostí, z nášho detstva, ktoré sme si mali zvedomovať. Toto je presne ten moment tohto novolunia, kedy to máme možnosť preťať a máme možnosť začať žiť odznova. 8. dom a tieto dni počas novolunia môžu byť aj krízové. Záleží teda od toho, ako hlboko tie bolesti máte a či ich máte zvedomené, či s nimi ste pracovali alebo skôr ste pred nimi utekali. Ak ste sa ich snažili potlačiť a ujsť pred nimi, je dosť možné, že vás tie ryby zavedú do veľkých hlbok, či už cez vaše sny alebo nejaké vhľady. Môže to byť pár menej príjemných dní, nechcem povedať, že nepríjemných, ale možno viac smutných, ale aj pre tých, ktorí to budete mať smutnejšie, to môžu byť transformačné dni. V každom prípade budeme sa konfrontovať všetci so svojimi hlbokými pocitmi, ktoré sa týkajú našich bolestí, našich veľmi skrytých emócií, našich starých verzií nás samých. Budú sa týkať aj otázok dôvery, budú sa týkať aj otázok smrti, ale aj otázok intimity, pretože toho všetkého sa týka 8. dom. A my vďaka tomu Marsu by sme mali mať odvahu bojovať s tými svojimi strachmi a s týmito všetkými svojimi nepríjemnými pocitmi a zároveň mali by sme mať odvahu konfrontovať to, čo nás bolí. Čo sa od nás chce, aby sme pochopili to, čo cítime, aby sme sa postavili veciam, ktoré sme dlho potlačali. A ako hovorím, pokiaľ máme tendenciu pred nimi utekať, tak nás práve počas týchto dní môžu dobehnúť, vyplávať na povrch, a to práve kvôli tomu, aby sme sa s nimi priamo konfrontovali. Môže to prísť cez rôzne pocity. Cez hnev, cez smútok, cez bolesť, cez pocity zrady, cez iné rôzne pocity, ktoré už nechcú byť viac ignorované. Ak ste v sebe niečo naozaj tlačili a týkalo sa to nejakých emocionálnych kríz, vzťahových kríz, toto môže byť týždeň, ktorý môže byť veľmi konfrontačný, pretože si bude chcieť jeden z toho páru konfrontovať tie svoje bolesti. Ak sa to tak udeje a bude to ten druhý, nebudete to vy, tak skúste byť viac súcitní. Pokiaľ to budete vy, tak si skúste dávať pozor na slova, pretože budú mať naozaj veľkú silu, aby ste niekomu neublížili viac, ako možno chcete, alebo aj ako nechcete. Keď už tie pocity výjdu von, tak je dôležité s nimi pracovať, pretože sa budú týkať možno aj toho, kto nám čo spôsobil. Ale dôležité je uvedomiť si jednu vec, pokiaľ ste vy tí, ktorí si potrebujú konfrontovať niečo s človekom vedľa seba. Predtým, ako začnete niekoho obviňovať, kto vám ublížil, tak by bolo dobré pochopiť, aké pocity máte, prečo ich máte a aké vaše vnútorné bolesti sú otvorené. Veľa tých bolestí, ktoré pripisujeme ľuďom okolo nás, s ktorými teraz môžete mať krízové vzťahy, sa veľa tých bolestí vlastne týka našich vnútorných bolestí, ktoré môžu byť v nás už od nášho detstva, alebo môžu byť spôsobené inými okolnostiami a proste ten človek vedľa vás vám ich len nejakým spôsobom otvoril, zvedomil a tým pádom ukázal, že to nemáte spracované. Čiže kým pôjdete niekoho priamo konfrontovať, tak sa práve preto chce, aby ste sa najprv konfrontovali sami so sebou a so svojimi pocitmi a strachmi. Môže to znieť teraz mierne chaoticky, ja si to uvedomujem,
preto ak máte k tomu otázky, tak mi kľudne píšte, či už pod YouTube alebo do súkromných správ. Hlavne v týchto svojich pocitoch nezostávajte sami. Pokiaľ máte naozaj obdobie, že ste teraz uplakaní alebo plný hnevu, plný frustrácie, neviete si s tým nejakým spôsobom poradiť, tak mi skúste napísať. Verím, že sa to ukáže aj v jednotlivých výkladoch pre znamenia, ale určite by bolo fajn, keby ste to vedeli nejakým spôsobom spracovať a pokiaľ vám to bude robiť problém, tak píšte. Čo sa s nami bude diať na úrovni, ktorú si možno niektorí z nás nebudú uvedomovať, je, že sa budeme oslobodzovať od emocionálnych pút. Mars v 8. dome je naozaj veľmi silný liečiteľ a treba ho tak brať. Ľudia, ktorí máte natálne Mars v 8. dome, tak o tom určite viete, pretože ste tým pádom odvážnejší konfrontovať sa s tými vlastnými tieňmi a liečiť sa. My ostatní, alebo teda ostatní, ktorí Mars v 8. dome nemajú, tak sa s ním budeme teraz týmto spôsobom počas novolunia zoznamovať, čo vlastne tento liečiteľ dokáže. Hlavné posolstvo toho celého je uvedomiť si, že život v bolesti, krivde a sebalútosti nie je cesta, ale je to voľba. Nech to znie akokoľvek kruto. My nemáme žiť v bolesti, ani krivde, ani v pocite sebalútosti. A teraz prichádza moment prebudenia a rozhodnutia, kedy máme a budeme mať možnosť odísť od všetkých pút, od vzťahov, od situácií, áno, aj od ľudí, ktorí nám už nejakým spôsobom neslúžia, prinášajú nám túto bolesť a ubližujú nám. Tým pádom môžeme teraz mať odvahu opustiť niekoho niečo v nás, nejakú situáciu, alebo hovorím pre niekoho aj vzťah, to znamená človeka, kde už proste nie je iná cesta, iba tá, že to proste necháme tak. Čo sa môže otvoriť v rámci vzťahov, ktoré sú v krízach, a my sa opäť budeme tento mesiac venovať aj krízovým vzťahom. Budú sa tam otvárať otázky dôvery a intimity v rôznych sférach, od sexuálnej energie až po dôveru ako takú vo vzťahoch a po strach z opustenia. Ako vlastne nám bude ten Mars pomáhať? Bude nám hlavne dodávať odvahu konfrontovať sa s vlastnými tieňmi a liečiť sa cez uvedomenie si toho, akú máme my sami moc zmeniť svoj príbeh. V tom je ten kľúč. Ak sa totiž rozhodnete, že nechcete žiť v bolesti, nechcete žiť v krivde a nechcete žiť v utrpení, dostávate do rúk obrovskú moc zmeniť svoj život. Dokážete ozdraviť seba, dokážete uzdraviť svoje staré bolesti a tým pádom dokážete meniť vzťahy okolo seba, ktoré prechádzali krízami. Pre niektorých je to odvaha odísť, tak ako som spomínala, pre iných to bude odvaha meniť. Čiže preto hovorím, ak máte nespracovanú bolesť, hovorte o nej. Ak máte odvahu, píšte o nej. Je to veľmi, veľmi dôležité dostať počas týchto dní tie pocity nejakým spôsobom von a zvedomovať si ich, pretože pokiaľ vás budú dusiť vo vašom vnútri, majú nad vami stále prevahu. Ak začnete o nich hovoriť alebo písať, alebo začnete malovať, alebo nejakým spôsobom kreatívne tvoriť a pracovať s tou bolesťou, začnete nad ňou uvažovať, začnete svojim pocitom rozumieť a dokážete sa tak dostať na miesta, kde by ste sa inak vo svojom emocionálnom vnútri nedostali. Tým pádom ale vám bude dovolené vidieť možnosti a dôvody, ktoré by ste inak nevideli. My teraz máme veľmi veľa planet, ktoré nás v rybách ťahajú do hlbok nás samých. Chápem, že to nemusí byť príjemné každému, ale je to jedna z najlepších metód, akou dokážete zvládnuť konfrontovať sa sami so sebou. Tým, že o svojich bolestiach začnete hovoriť, začnete o nich písať, alebo ich začnete nejakým spôsobom dostávať zo seba von, začnete ich oslabovať a dokážete ich uvoľniť. A tým pádom nad vami vaše bolesti nemajú prevahu. Mars je aktívna energia,
Takže čokoľvek, čo vás nutí konať, či už je to tanec, malovanie, spev, beh, čokoľvek, vám pomáha liečiť vaše staré rany a najmä počas týchto dní. Posolstvo novolunia je uvedomiť si, že bolesť nie je cesta. Potom je to uvedomenie si, že sa nechcete nechať ovládať minulosťou, pretože vás len vyčerpáva. Tiež je to sila pochopiť svoje vlastné deštruktívne vzorce správania, ktoré nás držia v utrpení. Pretože možno, že už roky v sebe nosíte hnev, pocit obete alebo nejakú vinu. Čím viac sa ale držíte starých bolestí, tým viac sa trápite a trpíte. Tento Mars vám dáva silu pustiť ich. Je to naozaj veľmi silný bojovník, aj keď je v Rakovi. Práve keď je v Rakovi, nás ťahá do emocionálnych hĺbok nás samých a dovoluje nám prejsť procesom tej emocionálnej transformácie. Čiže máme Mars v Rakovi a máme ostatné planety, alebo veľmi veľa planet v Rybách. To sú veľmi veľké emocionálne hĺbky, do ktorých budeme ťahaní. Aby to nebolo také jednoduché, budeme tam mať kvadrát na Jupiter, ktorý máme v blížencoch priamo na descendente. A teraz veľký pozor, pretože teraz pochopíte, prečo je dôležité a prečo nás planety ťahajú do vlastnej intuície. Kvadrátom Jupitera v blížencoch na descendente môžeme cítiť veľké mentálne preťaženie. Nie len z toho, že sa sami zaoberáme tými zbytočnosťami, čo som hovorila na začiatku, alebo teda tým, čo vesmír považuje za zbytočné, ale hlavne tým, že všetci na okolo nás majú nejaký názor. A najviac majú ľudia názor na život a vzťahy a spôsob života ostatných ľudí okolo nich. Hej, viete to sami, najlepšie sa radí druhému človeku. To znamená, že aj vy sami sa môžete stretnúť s niekým, kto sa vám snaží nahovoriť, čo je pre vás najlepšie, ale vy sami to môžete cítiť úplne inak. Tu je rada, robte to, čo cítite. Práve počas týchto dní môžete zažívať tzv. Informačný chaos. Čiže môžete počuť mnoho verzií pravdy, mnoho názorov a neviete, čo je to správne pre vás. Kľúčom, ako z toho vyjsť von, je nepýtať sa. Každý najlepšie radí tomu druhému. Nech si každý poradí sám. A odpovede máme hľadať vo svojom vnútri. To nám hovorí poskladanie tých planét na oblohe. Tí, čo teraz počas týchto dní dokážu načúvať sami sebe, počúvať svoj vnútorný hlas a napojiť sa na svoju intuíciu, tí budú tí, ktorí budú víťazi. Pretože nech vám ktokoľvek hovorí čokoľvek. Vy sa nemusíte rozhodovať hneď. Nedajte sa nikým tlačiť. Ak to nie je vyslovene nutné, dajte si čas. Nech sa to týka akejkoľvek situácie, v ktorej teraz ste. Dajte si priestor na to, aby ste mohli v kľude premýšľať. Ak sa cítite byť pod tlakom vonkajších názorov, o to viac sa neponáhľajte s nejakým uzatváraním situácií alebo s nejakými rozhodnutiami. Spýtajte sa hlavne sami seba, či to, čo vám hovoria druhí, je v súlade s vašimi skutočnými hodnotami a pocitmi. Pretože uvedomte si jednu vec. Rozhodujete sa za váš vlastný život. A rozhodnutie, ktoré máte urobiť, alebo ktoré chcete urobiť, alebo nejaká situácia, ku ktorej máte zaujať nejaký postoj, ovplyvní v prvom rade váš život. Napriek tomu, že vám ostatní môžu hovoriť, že ste hlúpi, lebo zotrvávate v nejakej situácii, alebo že by to urobili inak, že by v tom nezostávali, riadte sa vlastným vnútorným hlasom a vlastnou intuíciou. V tieto dni vás nesklame. Práve naopak, podrží vás. Tieto dni platí to, že sami sebe ste najlepším radcom a to sa máme učiť. To je to, že máme byť viac v tichu, viac v tých svojich emocionálnych hĺbkach a načúvať sami sebe. Aj keď to môže byť pre niekoho bolestivé obdobie, pretože môže sa hnev, frustrácia, smútky vyplaviť von, ale môžete sa vyrozprávať, môžete sa niekomu vyplakať na ramene,
Môžete si vypočuť jeho názor, ale rozhodujte sa za seba. A rozhodujte sa v súlade sami so sebou. Rozhodujte sa podľa svojho vnútorného hlasu a podľa svojich pocitov. Novolunie v rybách je práve tým obdobím, kedy máte byť autenticky sami k sebe. A pýtať sa sami seba, čo chcete. Čo cítite, ako to cítite a podľa toho sa máte rozhodovať. V súlade so svojím srdcom, so svojím nastavením a so svojím vlastným svedomím voči vlastnému životu. To sa teraz od nás všetkých chce. Môžete si ísť poradu, môžete si ju vypočuť, môžete si vypočuť druhý názor, pomôže, keď sa niekomu vyrozprávate, ale nikomu nevkladajte rozhodnutie za vás do jeho rúk. Rozhodujte sa vy sami za seba a pýtajte sa svojho vnútra. Na čo si treba dať pozor s týmto spojením a počas tohto novolunia je, že sa oplatí čakať s vážnymi rozhodnutiami. Ak ste počúvali moje videá, viete, že som hovorila, že čakať treba aj minulý mesiac. Ale ak počúvate moje videá, tak aj viete, že hovorím, že čakať treba do apríla na tie vážne rozhodnutia, aby sme ich ešte nerobili. Pretože váš pohľad na realitu môže byť teraz rozkolísaný. Hej. Môže vás tam mýliť vaša vlastná ilúzia a logika. Tým, že dostávate rôzne informácie od rôznych ľudí, rôzne názory a vy sami môžete veci vnímať inak, o to viac, pokiaľ neviete dostatočne pracovať so svojou vlastnou intuíciou a teraz vás tie ryby zoberú do veľkých hĺbok, toto nie je ideálny čas na to, aby ste robili veľmi vážne rozhodnutia. Naopak, pokiaľ to tak cítite, to, čo som povedala asi 10 minút dozadu, pokiaľ to tak cítite, ste o tom skalopevne presvedčení a vychádza to z vášho vnútra, že teraz je ten čas konať, konajte. Môžete, máme Mars v priamom chode. Ale pokiaľ tam máte pochybnosti, pokiaľ ste rozkolísaní, pokiaľ pochybujete o tom, čo je pravda, čo je ilúzia, čiže ak pochybujete o tom, či je vo vašom vzťahu k vám niekto úprimný, ale zároveň si nie ste istí, tak toto nie je správny moment na to, aby ste robili nejaké vážne rozhodnutia alebo zastávali nejaké vážne názory. Čiže pokiaľ oscilujete medzi extrémami, že sa snažíte veriť v to najlepšie, alebo skepticky odmietate všetko, čo nezapadá do vašej logiky, tak tam nie je emocionálna stabilita a to nie je správny čas na to, aby ste robili vážne rozhodnutia o svojom živote. Teraz môžu byť veľmi mätúce vzťahy a komunikácia vo vzťahoch. Preto som na začiatku hovorila a toto novolunie nás potiahne do tých hĺbok. Veľmi dávajte pozor na svoje pocity. Čo cítite? Nech vám ktokoľvek hovorí čokoľvek. Môže vám niekto hovoriť najkrajšie, najmedovejšie rozprávky, ale keď cítite, že vám v tom niečo nesedí, tak spoliehajte na svoje pocity. Pretože pre niečo tam tie pocity sú. Overujte si informácie a pocity, pretože nie všetko, čo vidíte a počujete, bude nutne pravda, zvlášť počas tohto týždňa. To, čo cítite, nemusí byť ilúzia, zvlášť pokiaľ to vychádza z vášho absolútneho vnútra. Sledujte svoje vzorce myslenia, či ste príliš kritickí voči všetkému, alebo či máte tendenciu si idealizovať niečo. Nebojte sa pýtať sa sami seba a zistite, ako sa veci naozaj majú. Toto novolunie sa vás vďaka kvadratúre s Jupiterom bude pýtať, či žijete v skutočnosti alebo len vo vašej predstave. Hlavne čo sa týka vzťahov. Možno, že zistíte, a dávala som to aj na Facebook v rámci týždenných energií, možno, že zistíte, že ste si o niekom mysleli niečo a tento týždeň sa môže ukázať, že pravda je úplne niekde inde, že sú veci naopak, že vás niekto presviečal o svojej pravde, ktorá sa vám počas tohto týždňa rozpadne. Aj to je jedna z tém novolunia v rybách.
A ďalšia z tém v novolunii v rybách môže byť o tom, že vás niekto vyzve k tomu, aby ste spolu komunikovali, pretože potrebujete byť konfrontovaní aj s iným názorom na váš vzťah. A vďaka tomu zaujmete iný postoj k tomu vzťahu. Čiže potrebujete počuť nejaký iný názor, lebo ste mali doteraz tendenciu pred ním utekať. Nebojte sa otvoriť sa tým novým perspektívam, ale stále platí, že dávajte pozor na to, čo cítite, ale zase nebuďte zatrpnutí vo svojom názore. O tom nás mal učiť vodnár. Nemusíte hneď všetko prijať, ale nevylučujte ani tú možnosť pozrieť sa na veci z iného uhla. Tá pravda sa bude počas tohto týždňa a vlastne počas celého marca odhalovať postupne, pretože tam máme spln, zatmenie mesiaca, zatmenie slnka. Bude to veľmi zaujímavý a ozdravný mesiac. A nebude sa to týkať len mesiaca, u niektorých sa tá pravda bude odhalovať pol roka až do splnu mesiaca v rybách, čo budeme mať v septembri. Preto hovorím o tom, že nerobte unáhlené rozhodnutia, nehovorte unáhlené nejaké postoje, nedávajte okamžité súdy, pozorujte, ako sa dané situácie vyvíjajú. Je to najlepšia taktika, ktorú môžete zvoliť. Neprepadajte panike, ak sa budete cítiť zmetení, je to normálne, pretože nie všetko vám bude dávať tento týždeň a tento mesiac zmysel, ale najsilnejšie tie energie sú tento týždeň. Nechajte si čas na spracovanie informácií, pretože nie je nutné, aby sme vedeli všetky odpovede hneď, aj keď by sme to chceli a bolo by to super, ale možno by to aj nebolo super, asi vie ten vesmír, prečo nám to dávkuje postupne. Buďte úprimní sami voči sebe. Ak niečo neviete, povedzte to. Ak sa vám niečo nezdá, overte si to. Nebojte sa prehodnocovať svoje postoje, pretože tá pravda sa vám bude ukazovať postupne. Čo je ešte zaujímavý úkaz, je 30-stupňový rozbeh, alebo teda 30-stupňový rozptyl medzi Chéronom, ktorý je v 4. dome v Baranovi, a novolunie samotné. Je to liečenie rodinných tém. Môžu sa u nás počas tohto týždňa otvoriť staré zranenia, ktoré sa spájajú s našim pocitom bezpečia a identity. Je to jemný, je to polosextil, takže je to veľmi jemný aspekt, ale dôležitý, pretože ukazuje, že toto novolunie nám môže pomôcť začať liečiť si hlboké rodinné emocionálne vzorce, ktoré nás doteraz obmedzovali. Veľa ľudí si môže uvedomiť, že bolesti, ktoré máte, vychádzajú z vašich ešte veľmi, veľmi detských čias, alebo z vašej rodiny, z nejakých vašich vnútorných nastavení, z vašich koreňov a podobne. Zároveň si môžete uvedomiť, ako ovplyvňujú tieto vzorce vaše myslenie a spôsob komunikácie teraz, v prítomnosti. Toto novolunie v rybách je veľmi silné. Máme tam novolunie, to znamená mesiac, slnko, Saturn, Merkur, Neptún, severný úzol. Každý z nás ho pocíti v spôsobe myslenia, komunikácie, v tom, ako vnímame realitu. Ako som hovorila, môže tam byť mentálna únava, preťaženie informácií. To je práve kvôli tomu, že máme byť viac v tichu a viacej sa sústrediť na vlastnú pravdu. Pozor si tam dávate na nedorozumenia v komunikácii, na chaos v myslení. Ak ideme do praktického života, dávajte si pozor, ak robíte s číslami. V práci môžete byť roztržití, nemusíte byť koncentrovaní, bude tam pretlak pocitov a logiky, nemusia tam byť veci, ktoré vám dávajú zmysel, budete tam mať ten pocit, že musíte čítať niečo medzi riadkami alebo hľadať nejakú pravdu za slovami druhých. Dávajte si tam pozor na falošné sľuby, ak vám teraz niekto sľúbi zvýšenie platu, nemusí to tak byť. Dávajte si tam pozor na manipulácie, na rôzne nedorozumenia. Dávajte si pozor na vlastnú koncentráciu, pretože počas tohto týždňa to bude náročné pre nás všetkých, aby sme zostali koncentrovaní. Preto je veľmi dôležité dopriať si oddych a tú samotu, do ktorej vás tie ryby ťahajú nejakým spôsobom. Môže to byť s tým Marsom v 8. dome aj týždeň, kedy proste robíte nejaké náhle ukončenia, rozpady vzťahov, úplne bežná vec tento týždeň. Alebo naopak pretnete nejakú krízu a začnete od začiatku, urobíte nový začiatok.
Môže sa to týkať vzťahov, môže sa to týkať práce, môže sa to týkať finančných rozhodnutí, môže sa to týkať vašej emocionálnej stability. Môže sa to týkať toho, že začnete uvažovať o novom zamestnaní, pretože hovorila som, že my ideme tretí dom z rýb do barana, čiže najprv to bude v rámci vašej intuície, emócií a až niekedy časom, možno až na konci mesiaca alebo až po opozícii Marsa a Pluta sa rozhodnete k nejakému činu. Nemusíte sa nikam ponáhľať s dôležitými rozhodnutiami. Doprajte si čas na to, kým veci dozrejú. Len si dávajte tento týždeň pozor na dohody, podpisy zmluv, na verbálne záväzky, to znamená, čo komu slúbite a čo vám kto slúbi, pretože pravdepodobne bude niečo povedané úplne inak, ako je to v skutočnosti myslené. Všímajte si, aká je atmosféra ľudí okolo vás, či už vo vašom domove alebo vo vašom pracovisku, pretože to tam môže byť také mierne nejasné. Vo vzťahoch začne pravda vychádzať na povrch, ale nečakajte hneď na jasné odpovede ani na jasné kontúry toho vzťahu. Môže tam byť veľa nejasností, veľa nedorozumení, veľa tajomstiev. Môžete mať pocit, že váš partner alebo iní ľudia okolo vás k vám nie sú úprimní alebo že niečo skrývajú, čo si naozaj myslia. Môžu tam prísť tento týždeň konflikty kvôli nepochopeniu. Jeden z vás povie niečo inak, ako to ten druhý pochopí. To je práve tá kvadratúra toho Jupitera v 7. dome, alebo teda na tom descendente, pretože každý z vás si bude myslieť, že má pravdu. Čiže teraz tie konfrontácie môžu vznikať nezhody vo vzťahoch, alebo dokonca až veľké hádky. Môžu sa k vám dostať staré témy z minulosti, ktoré nemáte spracované, alebo ktoré ste si mysleli, že sú uzavreté a opätovne sa otvoria, hej, čiže zase téma dôvera, nedôvera, intimita a tak ďalej. Bude to kvôli tomu, lebo neboli povedané všetky fakty. Nebolo to proste vyrozprávané dostatočne. Môžete sa ale vo vzťahoch dostať práve pred tú tému, ktorú som hovorila, a rozhodovať sa, či to ešte dáva zmysel, pretože Mars v 8. dome spojený s týmto novoluním v rybách môže priniesť ten pocit, že treba riešiť dôveru, intimitu, alebo aj to, čo ste vo vzťahu ešte ochotní tolerovať a čo už nie. Čiže tam môže prísť naozaj rozhodnutie toho, že už aj tento vzťah nie. Ale zase, buďte trpezliví, veci sa vyjasnia, ale nebude to hneď. Rovnako tak ale, ako vy si doprejete trpezlivosť, nemôžete ale od ostatných tlačiť, aby sa rozhodli hneď. Nechajte ich, každý má tú svoju cestu, teraz počas tohto novolunia duplom tak. Ak máte podozrenie, že niečo vo vašom živote nie je v poriadku, nerobte unáhlené rozhodnutia, počkajte si na dôkazy. Teraz ten Neptún, pozor, lebo tam môže ísť o domnienky, o ilúzie, nemusí to tam byť tak, ako si myslíte, že je. Pokiaľ sa nebavíme o práci alebo o vzťahoch, ale ideme do vášho osobného života, že prehodnocujete už dlhodobo, ste v nejakej osobnej kríze v rámci vašich hodnôt, duchovného rastu a tak ďalej, tam môžete mať teraz tento týždeň pocit, že potrebujete viac pokoja. Čiže budete sa potrebovať odpojiť od hluku, ak to tak budete cítiť, je to najlepšie, čo môžete pre seba urobiť, pretože len tak dokážete hľadať tie odpovede vo svojom vnútri. Čiže ak máte tú možnosť, choďte týmto smerom. Môžete mať veľa snov, veľa symbolických odkazov k vám môže chodiť. Niekto to má cez čísla, niekto to má cez pierka, ja neviem, cez akékoľvek iné symboly, ktoré k vám chodia a na ktoré reflektujete. Takže teraz tento týždeň ich môže byť viac, pretože tam je veľmi silný ten Neptún, čiže vy môžete mať aj veľmi živé sny, zvláštne vnemy, silné intuície, záleží od toho, ako ste otvorení do tých brán. Môžete sa tam začať konfrontovať so starými ranami, tam s tým polosextilom Chiron na 4. dome, môžete zažívať a môžu sa vo vás vynárať v rámci osobného rastu spomienky na vaše detstvo, na vaše vzťahy s rodičmi, situácie, ktoré tam neboli pouzatvárané, kde ste sa necítili bezpečne, pretože tá téma emocionálnej bezpečnosti sa bude otvárať a potrebuje sa otvoriť, aby sme si zacelili nejaké svoje staré rany.
Môžete cítiť, že sa niečo musí zmeniť vo vás samých. Môže vás začať trápiť otázka, či ste spokojní so svojím životom, alebo či niektoré veci nerobíte len tak zo zvyku. Dajte si čas. To platí a budem to opakovať celý dnešok. Doprajte si čas. Ak cítite emocionálny chaos, tak sa snažte nejakým spôsobom upokojiť nejakou tvorivou aktivitou. Dajte si hlavne pozor na ten sebaklam a na ilúzie. Ak sa niečo javí ako príliš krásne alebo príliš hrozné, príliš veľký strach, tak to pravdepodobne nebude mať nič s realitou. Celé to postavenie planét, ktoré teraz máme na oblohe, aj keď sa pozrieme na to, kde je teraz čierna luna, že je tam v 10. dome, čo od nás chce, že tam máme južný úzol v 9. dome v Panne, Venuša je tam v 5. dome v Baranovi, Urán máme v Bíkovi. Čo všetko vlastne nám tieto planéty hovoria, je stále tá istá pointa, okolo ktorej sa tu točíme. Čiže dnes nebudem každý jeden ten aspekt špeciálne rozoberať, pretože by sme vždy prišli k tomu istému. Čo sa týka vzťahov, je tam možnosť nových zmien, nového vetra, novej romantiky. Môže tam byť problém s tým, že sa budete báť opätovne niekomu dôverovať. To robí ten Mars a kvadratúra s Venušou, lebo je tam túžba po niečom novom, ale zároveň strach z intimity alebo z dôvery ako takej. To sa môže týkať aj vzťahov, ktoré teraz prechádzajú krízami, že je tam téma potreby obnovy dôvery, ale môže sa to týkať aj nových vzťahov, ktoré len teraz vznikajú, pretože tá Venuša tam môže prinášať nových ľudí do života. Ja som spomínala, že tá Venuša v Baranovi, ona veľmi nesľubuje nejaké akože trvalé vzťahy, ale zase ani ich úplne nevylučuje. Môže sa stať, záleží podľa toho, aký ste vy typ osobnosti. Ale táto téma, otázka dôvery a takého toho nového impulzu, nového vetra do vašich emócií, to tam bude. Či ste už sami, alebo či ste v rámci nejakého stávajúceho vzťahu. Je tam možnosť urobiť tú obnovu a vlastne rozprúdiť tú vášeň, priniesť niečo nové do toho vzťahu, aj keď je to už dlhotrvajúci vzťah. Je tam možnosť nájsť, opraviť nejaký problém, nájsť riešenie a podobne. Pokiaľ vyjdeme zo vzťahov a ideme do práce, tam pravdepodobne budete viacej cítiť ten aspekt čiernej luny a južného karmického uzla. Čo sa tam môže u vás diať, je, môžete mať pocit, že ste prehliadaní, že tam môže narastať pocit frustrácie, pretože môžete mať pocit, že to, čo vy chcete, nejakým spôsobom nie je akceptované, nie je príjmané. Môže tam byť problém s autoritami, že teda nie ste nejakým spôsobom vypočutí. A s tým južným uzlom v Panne v 9. dome, ten nám hovorí, že pokiaľ tam máte takýto problém, pokiaľ tam máte problém s autoritami, pokiaľ tam máte problém s vypovedaním si svojho názoru, tak sa jednak nemáte báť ho povedať a jednak máte prestať alebo máte pomaly vypúšťať takéto presvedčenie toho, čo na to povedia ostatní. Že tá čierna luna vás ťahá v tom 10. dome teraz vo váhách práve kvôli tomu, aby ste sa postavili za svoje názory a vybalansovali niečo, kde máte pocit, že ste dlhodobo utláčaní v krivde, nie je tam akceptovaný váš názor, nie ste vypočutí. Pretože to, že zostávate v týchto vzorcoch, môže byť pozostatkom nejakých minulých skúseností, ktoré si ťaháte ešte z detstva. Keď ste boli dieťaťom a neboli ste vypočutí, neboli ste akceptovaní, pretože vám hovorili, že ste malí, že váš názor nie je dôležitý. A v niektorých ľuďoch sa to mohlo naozaj zakoreniť tak, že hoď už ste veľký, už ste dospelý človek, ale stále nejaký ten vzťah k tým autoritám je, autoritám teraz myslím ako nadriadený, alebo aj vy versus úrady, pozor, to je 10. dom, že teda bojíte sa tam nejakým spôsobom povedať svoj názor a ozvať sa, že nebudete vypočutí, nebudete akceptovaní, alebo to
čo vy poviete, nebude vzané v potaz, že budete zase zosmiešnení. Pokiaľ teraz ste v takomto období, že teda vás čaká nejaké stretnutie s úradmi, nejaká komunikácia s úradmi, či už sú to súdy, či už je to nejaká iná komunikácia, alebo priamo s vašim nadriadeným, tak tá čierna luna vám počas toho novolunia hovorí o tom, aby ste sa nebali ozvať. Ona vlastne k tomu vyzýva už dlhodobo, lebo je vo váhach, to znamená ísť si za tou svojou rovnováhou, ísť si za tou svojou spravodlivosťou a nebáť sa. Nespoliehať sa pri veľmi na logiku a perfekcionizmus pri rozhodovaní, hlavne pokiaľ sa to týka vašej kariéry. Ak chcete byť vnímaní verejne, tak musíte sa zbaviť starých presvedčení, ktoré máte. To znamená, že pokiaľ ste tam v starom presvedčení, že niekto je niečo viac len preto, lebo má väčší post, alebo len preto, lebo zastáva nejaký úrad, tak toto presvedčenie je potrebné si zvedomiť a vypnúť, že váš názor je rovnako dôležitý ako názor niekoho, pred kým sa bojíte ozvať. A nebojte sa tam ísť za svojím, pokiaľ to samozrejme viete odkomunikovať v rámci teda nejakého normálneho prístupu, pretože na čo by som tam jediné dala dotaz je pozor na pretlak frustrácie. Máme tam Mars v 8. dome v priamom chode, čiže pokiaľ tam máte nevyriešené emocionálne záležitosti, a to sa netýka len práce, to sa týka života, vzťahov a čohokoľvek. Ja som to tu už naznačila, že skôr kým pôjdete konfrontovať si niečo, čo vás bolí s niekým okolo vás, tak si to najprv konfrontujte sami so sebou, pretože ten Mars v Rakovi, keď je plný frustrácie, tak je veľmi emočný a veľmi výbušný. On veľmi nevie kontrolovať tú svoju energiu, pokiaľ tá energia nie je dobre zvládnutá. Takže pozor na to, ale zase na druhej strane môže byť zaujímavé pozorovať aj ľudí okolo seba, pretože vy môžete za niekým prísť vysporiadaný a v podstate ten človek na vás nejakým spôsobom vybehne, pretože nemá zvládnutého samého seba. Čiže tam sa môže stať aj takáto príjemná dynamika, že teda tam vám padnú tie presvedčenia toho, že vlastne keď to zase dám do práce, že ten človek je vám nadriadený a mal by mať v prvom rade uprataného samého seba, ale nejakým spôsobom nemá. Takže sa vám to tam môže zvedomiť aj takýmto spôsobom, že vám tam padnú tie presvedčenia, kde vlastne pochopíte to, čo som tu pred chvíľočkou hovorila, že sme si všetci rovní. Pokiaľ cítite nespravodlivosť v kariére alebo vo verejnom uznaní, alebo teda v nejakej akceptácii, tak sa skúste zamyslieť nad tým, či náhodou nekladiete sami sebe príliš veľa obmedzení, pretože aj toto môže byť vzorec, ktorý by ste si mali zvedomiť a vypnúť. Nechcete byť vždy dokonale upravený, dokonale pripravený, dokonalý. Ako vypustíme už toto. To je práve to, z čoho máme ísť preč, z takej tej umelej analýzy, seba kritike. To je ten južný úzol v tej panne, z čoho máme odchádzať. To vôbec nie je dôležité. Vy keď za niečím idete, niečo chcete, tak akože byť dokonalý a mať to nejakým spôsobom dokonale nalinkované, to nie je cesta. My postupne začneme počas tohto roka vypúšťať práve tie staré vzorce tej panny a ideme do tej odvahy nasledovať tú vlastnú intuíciu a otvorenosť voči novým možnostiam. Začneme si pomaly všetci uvedomovať, že nie je nutné analyzovať každý jeden detail, zároveň prestaneme byť kritickí aj voči ostatným a že zbytočne kritickí, pretože sa už budeme rozhodovať inak. A toto novolunie v rybách je jedno z tých posolstiev, ktoré nás v rámci tohto nového uvažovania prebúdza. Čiže je to prebudzanie intuície, je to liečenie, je to uvoľňovanie starých presvedčení. Teraz zatiaľ len v tej duchovnej, hlboko emocionálnej, ale už transformačnej forme. Ono to potom postupne prejde aj do tej praktickej formy, kedy my si teraz začíname uvoľňovať staré vzorce myslenia, začíname sa liečiť
hlavne skrz komunikáciu a prijatie väčšej dôvery v život ako taký, že prestaňme sa báť žiť, žijeme ten život a zároveň dokážeme vlastne počas tohto novolunia uvoľňovať ilúzie a klamstva, pretože tá pravda sa nám začína pomaly objavovať taká, aká je. A prechádzame si mentálnym a emocionálnym prebudením, ako na tej linke sme od novolunia vodnára. Teraz to máme cez viac emocionálne prebudenie a vďaka Marsu v 8. dome, kde si máme uvedomiť, že teda už nechceme žiť v bolesti a meníme svoje myslenie, aby sme mohli meniť našu realitu. V tom je ten zázrak. Čiže nebojte sa ísť si tou cestou. Zároveň je to ale čas, kedy sa prestávame klamať a príjmame realitu. To je práve cez to uvedomenie a práve cez to prebudenie. Aj keď tá realita môže byť iná, ako sme si predstavovali, niektoré ilúzie sa skutočne môžu rozplynúť, ale práve v tom sa začína tá naša sloboda, čiže pokiaľ sa tam stane, že si proste uvedomíte, že ste boli dlhodobo klamaní, tak práve tam sa vám otvárajú nové dvere, ktoré sa vám majú otvoriť. Nečakajte, že všetko bude dokonalé. O tomto novolunie v rybách nie je. Pustite kontrolu. Príjmite aj neistotu. O tom je to novolunie v rybách. Že sa máte spoľahnúť na vlastný hlas, napriek tomu, že ten svet okolo vás sa teraz môže krútiť úplne inak. Ale je to kľúč k vašemu ďalšiemu rastu. A ak niečo v tom vašom živote nefunguje, či už je to vzťah, práca alebo nejaké vaše presvedčenie, tak tento lunárny cyklus vám dá šancu to zmeniť. Novolunie v rybách je resetom, duchovným aj mentálnym, a tak ho treba brať. Čiže uvoľníme tie staré presvedčenia a treba dôverovať, že to, čo prichádza, je v súlade s našim vyšším smerovaním. Ja som spomínala, že my tam potom budeme mať ešte spln mesiaca, samozrejme. Bude to v raný mesiac, tak sa hovorí splnú mesiaca v Panne. Zároveň v tento deň bude zatmenie mesiaca a potom 29. nás teda čaká zatmenie slnka. Ale samozrejme, že sa týmto témam budem oveľa viac venovať na spln, pretože to budú hlavné témy tých dní. Témou toho splnu bude ukončenie starých vzorcov, uzemnenie a rozhodovanie sa na základe faktov. Čiže tam už budeme vedieť niektoré dôležité veci, ktoré ešte dnes nevieme. A 29. marca zatmenie slnka v Baranovi, tam začínajú nové začiatky. Tam už bude odvaha a prebratie kontroly nad svojim životom. Čiže to, čo si teraz budeme zvedomovať a uvedomovať na tej duchovnej emocionálnej úrovni, to potom pri zatmení slnka v Baranovi začneme nejakým spôsobom dynamicky dávať do sveta. Toto je emocionálny reset a o mesiac príde reštart s novým energetickým impulzom do života. Vidíte postupnosť toho celého. Minulý mesiac to bolo nové mentálne prebudenie, teraz je emocionálne a duchovné prebudenie, aby sme sa naladili na svoj vlastný vnútorný hlas a svoju intuíciu, aby sme potom v apríli a v novoluní Barana pri zatmení slnka Baranovi dokázali už chytiť to žezlo a ísť si za tými svojimi presvedčeniami. Takže nás čaká veľmi zaujímavý mesiac. Ja sa teším na všeobecné výklady každého jedného znamenia. Teším sa na osobné výklady, ktoré stále platia. Pokiaľ o ne máte záujem, tak ma samozrejme kontaktujte. A ja vám želám príjemné novolunie. Majte sa pekne.